Mir se pre intelektuálních lidí co je dojky. A jestli je, jak to tu žije, jestli to žije úžasné, tak pojď. Môže byť len jedno, vždy dvakne zakručí sa robiť jardé homo. Človek čo to žije, to si ako homo erectus. Hlavu má vyrobený jak suchý ošatý kaktus. Ľudia sú tak múdri, ale ty to isto nie. Sú tak hlavne, keď sa prádnu si odseknú aj svoje gudle. Tak poďme ešte raz. Jedna hádka, druhá hádka, môžu za to degeši. Že tak indirektnú raz sa to všetko poreší. V tejto štúdni sa trádu, že každý silný pán. No práve také, že je každý tu piká. Každý len spozná, že drogy robia svoje. Spozná na svoju kritickú silnú bolesť, ktorá vás nepustí a začne silno ťahať nule. Každý len bude lutovať za svoju hrudu trápnu spoveď. Tak poďme, to si píš. Now nobody, baby, taking only my world.